Opýtam iba námatkovo, že vy ste mi hovorili, že máte aj nejakú ukážku, že niečo by ste chceli ukázať. Máme to tak? Na naše heligonky, áno. Emil, takéto heligonky vy vyrábate, robia sa na mieru? Áno, je to ukážka pár kusov z našej výroby. V podstate vieme vyrobiť na mieru zákazníkovi heligonku, či už je to od farebnosti, dizajnu, prevedenia, od diovaných, interziovaných až po vyrezávané heligonky. My sme chceli dať aj inú indíciu chalanom, takú, že čím je tá heligonka absolútne ako hudobný nástroj špecifická. Čím? Inak von ako dnu. To sme vám chceli dať indíciu. Čo to inak znamená? Ako fúkacia harmonika vlastne. Presne tak. A znamená to to, že ona je presne na princípe fúkacie harmoniky, že tón vydáva iný zvuk, keď pri ťahu a pri tlaku iný zvuk. Koľko ich stíhate vyrobiť tak za rok, tých heligóniek? Lebo to sa nedá vyrobiť za pár dní. Orientačne cestovku. Ročne? Tak my sme, dá sa povedať, najväčší výrobca na Slovensku. Už je veľká fabrika. No, mám taký pocit, že nie len na Slovensku. Ale čo viem celkom určite, že máme na Slovensku špičkovú heligonkárku, teda okrem heligonkárov, ale heligonkárku špičkovú mám teda na mysli dámu, ktorá okrem iného teda je aj fantastická speváčka. Operná, volá sa Vlasta Mudríková a dokonca bola v roku 2016 v Moskve vyhodnotená ako najlepšia heligonkárka sveta. A Vlasta je tu, čo nás naozaj veľmi teší. Vlasti, prosím ťa, poď sa medzi nás, lebo my sme naozaj radi a budeme radi, keď nám Vlastička aj zahrá. Vlasta Mudríková a náš tretí host, výrobca takýchto krásnych heligoniek, Emil Jelínek. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Ďakujeme.